Predpokladám, že to bude nejaký hríb, ktorý ja moc nemám rada. Nevyzerala vábne. Rasista. To je za mňa veľmi obmedzený človek, ktorý má nejaké zvláštne, nepochopiteľné predsudky voči rase. Teďka ja môžu všem říkať, že myself u mňa kradlo stáli že ostatní. Teda ja by som to určite sladšie prijala, na mne je to málo sladké. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.